Takže Alex, čomu si sa venoval predtým, ako si sa stal súčasťou programu Teach for Slovakia? Predtým, než som nastúpil do Teach for Slovakia, som učil 2 roky v škole pre mimoriadne nadané deti. Učil som na 1. stupni, učil som 9-10 ročné deti a učil som ich predmety ako je matematika, slovenský jazyk, výtvarná výchova, hudobná výchova a podobne. A v rámci programu Teach for Slovakia si kde tie 2 roky učil? Kde, čo, aké decká? V rámci programu Teach for Slovakia som dostal možnosť 2 roky slúžiť v Stráňach pod Tatrami, kde som učil v škole v dvojzmennej prevádzke, kde bolo 100% Rómov a vysoké percento detí zo sociálne znevýhodneného prostredia. Učil som tam tretiakov a učil som ich 2 roky a opäť učil som ich podobné predmety, ako som učil deti v Bratislave. Ako to možno teraz hodnotíš? Si mimo tohto prostredia okolo 8 mesiacov. Čo si tým deckám odovzdal? Čo si ich naučil? Či po akademickej, alebo možno nie akademickej stránke? V rámci Teach for Slovakia som mal možnosť mať osobného mentora na pedagogiku. Mojím pedagogickým mentorom bola Anička Marová, s ktorou som si mohol nastavovať ciele, či už akademické, alebo neakademické. A podarilo sa mi za 2 roky fantastický úspech s mojou triedou. Na začiatku som si stanovil cieľ, že moje deti sa zlepšia v čitateľskej a matematickej gramotnosti o 20%. Na začiatku 3. ročníka som si robil vstupné testy, kde som zistil úroveň gramotnosti v čítaní a matematiky a na konci júna 4. ročníku som si vyhodnotil tie testy. A podarilo sa mi aj vďaka Aničke Marovej, ktorá mi dávala rôzne tipy, triky, rôzne podnety na to, ako mám pracovať so skupinou, ako dosahovať lepšiu kultúru triedy, ako byť sám lepší učiteľ. Dávala mi takú spätnú väzbu, čo som mimoriadne šťastný, pretože som sa v tomto mohol posúvať. Tak sa mi podarilo z matematickej gramotnosti zlepšiť tieto deti v priemere o 32% a v čitateľskej gramotnosti o 25%. Wow, to je krásny úspech, gratulujem. A ako to vidíš možno v rámci tej mimo akademickej roviny? V rámci mimo akademickej roviny som bol každý deň pozývaný, aby som sa mohol zachovať v triede, či už ako ľudská bytosť, alebo ako úradník. V našej triede bolo obrovským bohatstvom chlapec, ktorý sa volal Kevin. A Kevin bol obdarený životom tak, že bol fyzicky aj mentálne postihnutý. Vďaka tomu sa mohla moja trieda viac zaujímať o to, čo je to prirodzená ľudská láskavosť a snažila sa mu pomáhať v každodenných bežných činnostiach, ktoré sú pre bežné deti úplne zvládnutelné. Tak na základe Kevina som deti pozbudzoval k tomu, aby si všimali ostatné deti a aby sa na základe svojich darov, ktoré majú od života, snažili pomôcť svojim rovesníkom. Kde si momentálne teraz? Kde pôsobíš? Momentálne spoznávam svet školstva z 3. oblasti. Predtým som učil nadané deti. V rámci programu Teach for Slovakia som učil deti z rómskej osady a teraz v súčasnosti učím v Bratislave na súkromnom gymnáziu Mercury. A ako to možno teraz hodnotíš spätne svoju skúsenosť v programe Teach for Slovakia? Čo ti to dalo? Koho si spoznal? Kam si sa možno posunul? Predtým, než som vstúpil do Teach for Slovakia, som absolvoval množstvo školení. Vyštudoval som 2 univerzity, bol som v zahraničí, ale nikdy som nemal lepších a úprimnejších trénerov pre svoj osobnostný rast ako moje deti, ktoré pochádzajú z rómskej osady. Každý deň ma pozývali k tomu, aby som zdolával tie prekážky a výzvy, ktoré sme mali na spoločnej ceste. Ja som to bral tak, že tie výzvy a prekážky boli šance, ako sa stať lepším a vnímavejším človekom. Vďaka tomu, že som mohol spoznať inšpiratívnych ľudí v Teach for Slovakia, ako je môj coach, s ktorým som doteraz vo veľmi blízkom vzťahu, s pánom Marianom Kolníkom a s človekom Antonom Zajacom. Mám veľkú rado, že aj po skončení Teach for Slovakia som stále pozývaný k tomu stretávať sa s takýmito ľuďmi a byť ich príbehom inšpirovaný. Je tam ešte niečo, čo vnímaš, že ti Teach for Slovakia, neviem, nejako ťa ovplyvnilo, či v rámci nejakých zručností alebo školení, mentor? Tak ako som spomínal na začiatku, som veľmi rád, že som mal osobného pedagogického mentora na svoju prácu a veľmi by som uvítal, keby som aj v súčasnej práci mal človeka, ktorý by mi dával spätnú väzbu. Pretože jedine vtedy, ak dostávame spätnú väzbu na svoju prácu, sa vieme pozrieť na tú našu službu aj inými očami, ktoré nám vedia byť častokrát nápomocné. Ďakujem veľmi pekne za všetky tvoje odpovede a držím ti veľmi silno prsty. Nech sa ti darí. Ďakujem.